Ďalším členom je Shelf 200. Nespadá do malých plavidiel, má dĺžku do 2,5 metra, vyznačuje sa tým, že má riešené zadné, pevné zadné čelo, iný tvar plavákov pre použitie silnejších motorov, posuvné lavičky, klbové uchyty vesiel, taktiež je z viacvrstvového materiálu so sklotextilnou výstužou. Podlaha je lamelová, skladacia s protišmykovou úpravou. Člen má 3 komory, čím sa zvyšuje bezpečnosť používateľa. Model Shelf sa vyrába aj v ďalších dĺžkach. Konkrétne som pri 2,5 metrovom modeli a 2,7 metrovom modeli. Farebné prevedenie je buď zelená alebo šedá. Na rozdiel od 200 Shelfu je tu jedna lavička pevná, druhá je posuvná. Podlaha je vyberateľná, lamelová skladacia s protišmykovou úpravou. Materiál je 5-vrstvový so sklotextilnou výstužou, ktorá zabezpečuje elasticitu aj pri veľmi nízkych teplotách aj pod bodom mrazu. Člny sú vhodné aj na slanú aj sladkú vodu. Vyrábajú sa v zelenej a šedej farbe. Modelová rada Shelf sa vyrába v dĺžkach od 2 do 3,3 metra. Dvojmetrový, 2,5 metrový, 2,7 metrový, potom je 2,9 metrový, 3,1 a 3,3 metra.